Tak my sme do zápasov vstúpili hodne aktívne. Darilo sa nám samozrejme kombinačná hra. Našli sme tam skulinky v nábiehoch do obrany vlastne Olomouce. Bohužiaľ, tie šance sme si vytvorili a to zakončení, aj když sme bránu trafali, tak nebolo gólové. Buchtič to pochytal a dneska sme vlastne pri tom zakončení jak posadili možno kvalitu, ale v niektorých momentoch aj šťastie, pretože takisto sme tam dali do brvna znovu balón, to šiel von z brány. Když to veľmi krátko zhrnú, tak samozrejme rozhodla hra vlastne v 16, pretože super sa dostal do prvej šance po aute na tejto strane a za 5 minút vlastne po bežnej akcii a balónu do vápna nám hráč zakončuje voľný z 5 metrov a z toho sme dostali gól. Máme určitý problém, pokiaľ dostaneme gól, máme určitý problém hrať tak kvalitne, jak sme hrali predtým, pretože do toho gólu sme hrali veľmi dobre. Pak naberieme určitú neistotu a aj keď ten výkon samozrejme pokračoval dál a snažili sme sa, tak pak dochádza určitým stratám balónu a zbytočne vlastne potom sa vypadneme z tempa a uvidíme v niektorých veciach. V tom druhom polčase znovu samozrejme Sigma dobre bránila a hrála na breakové situácie a my sme si znovu vytvorili šance, ktoré sme bohužiaľ nedokázali premeniť. Tak vedí, jak to majú hrať, ako neexistuje zónová obrana, v 16 existuje len osobná obrana. To znamená, nemôžu stať v prostore, musí mať hráča, to znamená, toho hráča musí mať a my bohužiaľ na to doplácame, pretože Liberec došiel znovu v 30. minúte centrom do vápna a my sme si hneď z prvej akce hráč na 2 nebo na 3 dotyky zakončuje a teď sa to opakuje samozrejme dál. Určitý moment tam v tej hre mi trošku vadilo to, že samozrejme Buchtič vám vypadne, hráme sme v tlaku, vám vypadne na 5 minút, takže hráte o jedného míň. Pak sa tá situácia zopakovala znovu. Jo, to znamená, byla 30. minúta a dvakrát po 5 minút sme hrali bez hráče a vlastne Buchtič sa vracal spátky a vlastne z toho sme dostali gól, takže ono tam samozrejme trošičku to je rozhodené a chcete byť aktívni a v tej aktivite zazohráte o jedného hráča 10 minút míň, takže to má určitý vplyv, ale tohle, čo hovoríte, je tá vec, ktorá nás zráža, pretože najväčší problém, my sme samozrejme aktívni, chceme byť aktívni, nemáme náhodné šance, vytvorili sme si tie šance, ale bohužiaľ to, čo hráčov vyčítam, je hra oboch 16-kách. To znamená, jak dôraz v útočnej fáze v 16-kách, kde aj zápasy predtým sme mali dostatok šanci na to, aby sme tie góly dali. Tu už mohlo byť 2-0, 3-0, mohlo byť v prvom počase pre nás a pak dôraz a dostupovanie naše 16-ke. Ten prostor pro tí hráče má dostatok a to tam samozrejme není. Byl tam dorazit třeba Tomáše Poznara? Určite nám Tomáš chýbal, pretože Pavel Dehnár samozrejme dlhšie nehrá, mal zdravotné problémy, to isté Železa mal zdravotné problémy, takže určité problémy samozrejme sme mali. Baka sa vrátil, vlastne bylo včera len na jednom tréningu, vrátil sa nemocnej, takže vlastne Baku sme videli až včera na tréningu na predzápasovom, nebyl ani ve štvrtek. Takže určité problémy sme mali, ale aj tak sme mali dostatok šancí sme na to mali, aby sme to rozhodli. To už minule sme sa o tom bavili, nesme si schopní pomôcť ani štandardkami. Zase veľký počet štandardných situácií, tak jak s Duklou, neviem, 11 rohov za polčas, obrovský počet štandardných situácií a to je vec toho dôrazu, o tom sa bavíme. To znamená, štandardka je o odvahe, o tučných samozrejme hlavách, o točnom zakončení, o tom sa tam dostať, na to neexistuje žiadny recept, ten balón vám jednoducho ide či priamo z rohu, nebo to rozohráte, ten ide do vápna a tam samozrejme musíte válčiť. To sa týka samozrejme opačne. Když vám jde ten balón do toho vápna, tam musíte válčiť. Tam prohrávame vlastne neprohrávame systémovo, prohrávame vlastne osobným selhaním hráčov v osobných súbojoch. Tlak môžete zvýšiť tedy. Sigma má hodne silný střed pola, už tak sme mali v určitých veciach problémy v tom strede pola.
To znamená, ten stred pola rozhoduje o tom, či si vytvoríte ten tlak, alebo nevytvoríte, pretože to nie je vec o tom, že dáte balóny nahoru, tie balóny potrebujete pozbierať hráčmi stredovej řady. A my máme problém ešte aj pri tom, pretože je to vec, na ktorej pracujeme a z toho máme problém, je to vec o dostupovaní nahoru, jak hráčom, tak do prostoru. A tam máme obrovský problém. To znamená, hráči nie sú schopní niektorí to pochopiť, alebo nechcú to pochopiť. Majú dištanc 10 metrov nebo 5 metrov, ten odrážený balón si hráč súpeře spracuje a vychází. To znamená, pokud chcete vytvoriť tlak, tak potrebujete pozbierať druhé balóny, pretože ten balón to ide nahore na útočníka, s tým nespraví útočník vôbec nic. To znamená, musíte dostať pod kontrolu ten druhý balón, z toho druhého balónu do šírky a pak musíte dávať center. Pokud tohle neuděláte, je problém. To znamená, v momente, ak pôjdete na 4-4-2, vzniká vám problém v tom, že samozrejme ste počíslení, musia tí beci samozrejme víc pracovať, musia ísť víc nahoru a tam máme stále určité taktické problémy. Tak samozrejme pracujeme na tom, vidíme, že tá aktivita tam bola, potrebujeme tie zápasy samozrejme zvládať. To, čo je, vidíme, že neviem, 8 zápas, alebo 7 zápas, 8 zápas, my nie sme schopní ani jeden zápas zahrať na nulu. Pokud takto vyrovnaných bojoch, ktoré sú a sami vieme, že Sigma, to nie len tento zápas neviem, na Bohemians a ďalšie zápasy. Pokud chcete vyhrať, tak to musíte samozrejme uhrať na nulu. My aj zápasy, ktoré sme vyhrali sme neodohrali na nulu. A takto v zápasoch o tom vlastne rozhoduje jeden gól, pretože ten druhý samozrejme, jak vlastne z Bohemku, nebo teraz sme dostali akoby na strednom čase už, tak je to stále akoby 1-0, tak je to vec toho, aby ste zadohrali na nulu a dokázali vyhrať, pretože zase takú kvalitu, a to nielen my, percentuálne, mužstvo, ktoré dá prvý gól, tak väčšinou ten zápas samozrejme zvládne a to nás samozrejme momentálne ubíja.